Tretí pilier, spása slovenského národa. Nič viac nepotrebuješ. Tetula v banke pozrie svoje tabulky. Tretích pilierov mám urobiť 20 za mesiac a chýba mi ešte 5. A v tom prichádzam do banky ja alebo ty. Sme SZČO, robíme si minimálne odvody, podporuje nás zamestnávateľ tretí pilier. Tetule je to jedno, ona nám ho aj tak uzavrie. Tým pádom si brutálne šetríme na dôchodok a nič iné nepotrebujeme. Stalo sa ti to už? Má tvoj zamestnávateľ ako benefit pre teba tretí pilier? Nemá? Tak prečo si tam potom posielaš peniaze? Ak ho máš ako doplnok k ostatným nástrojom tvorby majetku, tak OK. Ak je to tvoja jediná forma budovania majetku, tak nemám pre teba dobré správy. Tretí pilier a jeho najväčší benefit je v tom, že ty si tam pošleš 30 eur a zamestnávateľ ti tam pošle 30 eur. A tým pádom si svoje peniaze zhodnotil okamžite o 100%. A to je všetko. Existujú podstatne kvalitnejšie a flexibilnejšie nástroje, kde si vieš posielať 30 eur. Ak ťa zaujíma aké, napíš do komentára tretí pilier.